tak rovnako je to nesprávne použitý výraz. Ale ak pekne slečne polichotíte slovom kočka, tak sa určite nemýlite. No a nepomýlite sa, ak zašlete vašu SMS-ku na číslo 7400 a prihlásite sa do našej hry s názvom Páli vám to. Dobrý večer. No, čo sa týka tých kočiek, kočičiek, tak rád konštatujem, že sa stáva veľmi často, že sem prichádzajú kočky, že sem prichádzajú veľmi sympatické slečny, panie, dámy a že sem prichádzajú, ale na druhej strane musím povedať aj sympatickí páni a hlavne, že sem prichádzajú hráči, ktorí majú dostatok odvahy a chuti zahrať si možno, že pre niekoho jednoduchú, pre niekoho veľmi zložitú hru. Kto sa dnes o toto všetko bude pokúšať, sú to Peter Bárta z Bratislavy. Dobrý večer. Silvia Kalová z Povazkej Bystrice. Dobrý večer. A Ivana Plešminová tiež z Povazkej Bystrice. Dobrý večer. Neviem, či sa tie dve baby dohodli, to možno zistíme, ale najprv sa budeme venovať Petrovi. Nech sa páči. Peter, sem sa ku mne. Bratislavčano, jasné, fanúšik určite. Áno, 2 rokov si pamätám, keď bolo to play-off, tak sme chodievali a kričali Libor, Bárta. Presne tak. Máte niečo spoločné s tým? Nie, iba Menovci. Iba Menovci. Ale boli ste tak chvíľko pyšní, nemohli ste to aspoň tak kamuflovať, že to je on, mladší brat. Áno, áno. Že ja som ho učil hrať hokej, hej? Asi tak. Asi tak. No vy ste učili hrať hokej a on vás možno počítačovú grafiku, pretože to je hlavnou náplňou vašej práce. Mohli by ste nám trošku priblížiť, čo vlastne robíte? Vytvárate aj nejaké stránky, alebo sa len skôr zaoberáte nejakým usporiadávaním materiálov, ktoré dostanete? Ja sa venujem skôr tým obrázkom, podielam sa na tvorbe časopisu. Vlastne tie obrázky retušujeme a graficky upravujeme. To znamená, že aj z ľudí, ktorí na fotografiách nevyzerajú až tak bohvie, ako vy spravíte krásnych, vyžehlených, čistých, tak. neuveriteľne šarmantných ľudí, hej? Alebo keď chcete, tak to môžete urobiť aj úplne inak. Áno. No, áno, áno. Takže patríte tak trošku aj do novinárskej branže, dá sa to tak povedať? Ja som skôr ten grafik, novinári sú. Novinári sú tí, ktorí píšu redaktori, občas aj pravdu. Oni väčšinou píšu pravdu. Ale no, dobre. Ja s tým mám svoje skúsenosti. Poďme na skôš. Pravidelne, často, alebo len sem tam? Skôš len tak rekreačne, sem tam 2-krát alebo 3-krát do mesiaca s kamarátom. Už ste sa aj zranili pri skôši? Ešte nie, ale je to dobré na kondičku. Dobre sa pritom dá zabehať. Dobre sa pritom dá zabehať, dobre sa pritom aj hlava občas rozbije o tie bočné múry. To sa mi ešte nestalo. Držím vám palce, aby sa vám to ani neprihodilo. Ja som sem tam chodil hrávať skôš, ale priznám sa, že mňa potom z toho strašne kleby boleli, takže radšej už ja pri tom svojom obľúbenom tenise zostanem. Okrem počítačov, doma sa ešte čomu venujete? Alebo tie počítače aj doma? Aj doma, väčšinou. Takže nielen práca, ale aj hobby. Áno, áno. Ja som to vyštudoval, takže ma to aj baví. No, tak to je celkom fajn, že sa vám podarilo nájsť si takúto prácu, a je celkom fajn, že sa vám podarilo dostať sa sem k nám. Mimochodom, bolo to zložité prísť sem? Nie. Ani nie. Jednoduché. SMS-ka. SMS-ku a som tu. Zavolali sme a ste tu. Áno. Keďže ste tu, tak ste tu nielen kvôli tomu, aby ste sa takýmto rozhovorom predstavili televíznym divákom, ale hlavne, aby ste im predviedli, ako si poradíte s tým, čo máme pre vás pripravené. Tak sa na to spoločne pozrime. Nech sa páči. Zakázané ovocie mladých. Písmeno. Písmeno. Zakázané ovocie mladých. Písmeno. Neviem. Tak zastavujeme. Pozrieme sa, na čo ste mysleli? Na cicu? No. Ciga. A my na to. Nefajčím, ciga. takže neviem. No jasné. 2. Koniec koncov. Písmeno, písmeno. Ešte raz tlačiť. Tak. Šlus. Radšej zhora na to udierať, nie tak bokom. Šlus je správne. 3. Dielo zimnej prírody. Písmeno, písmeno. Písmeno. Dielo zimnej prírody. Srieň. No, a už máte 4000 korún. Sriene? Správne. 4. Častá súčasť našich ciest. Písmeno, písmeno. Výtlk. Nie ľahké slovo, ale zvládli ste ho. Výtlk. 5. Úloha bez diskusie. Písmeno, písmeno. Písmeno. Úloha bez diskusie. Písmeno.
Písmeno. Rozkaz. Vám nadriadený niečo rozkáže. Zvlášť Bol som aj na vojne, viem, na aké to je. vojne. No, tak ste asi moc nediskutovali. 6. Vďaka nemu nepripáliš jedlo. Písmeno, písmeno. Teflón. Poťar na panviciach teflónový. Slúži na to, aby sa jedlo nepripáľovalo. 7. slovo. Údaj. Označenie. Znak. Písmeno, písmeno, písmeno. Písmeno. Indícia. Aj toto bola pre vás dobrá indícia. Máte 15 000. 8. Druh papagája. Písmeno, písmeno, písmeno. Písmeno. Druh papagája. Andulka. Bolo tam, že piandulka. Ale berieme to. 9. Ochráni ťa pred komárom. Písmeno, písmeno. Repelent. Dovolenkári, takí, ktorí sú Je to niekde. potrebné. Najmä pri mŕtvych ramenách riek vedia, o čom je reč. 10. Reaguje často plačom. Písmeno, písmeno, písmeno. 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 Reaguje často plačom. Citlivka. Citlivka je správne a preto máte už 26 000 korún. 11. Nezadržateľný biologický posun. Písmeno, písmeno, písmeno. Čas je dobrý. Písmeno. Písmeno, písmeno. Starnutie. O tom čas hovorím, pretože sa nemáte kam ponáhľať, môžete pokojne popremýšľať, nemeniať si zbytočne písmenka. 29 000 svieti na vašom konte, 12. Slovákom nikdy nechýbala. Písmeno, písmeno, písmeno. 2 minúty. Písmeno. Súdržnosť. Alebo srdečnosť. Fúha. Ešte je to stále OK. 13. Nebola stroskotancom ani v knihe. Písmeno, písmeno, písmeno. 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 Nebola stroskotancom ani v knihe. Písmeno. Robinsonka. Hovorili sme o Robinsonke. Máte 26 000. Posledné slovo, minúta 27. Nedáš pozor a letíš. Písmeno, písmeno. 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 Pokojne, ešte máte celú minútu. Písmeno. Nedáš pozor a letíš. Písmeno. Praskavina. Je to traskavina. Praskavina, nie praskavina. Takže musíme tú poslednú tisícku odpočítať. Na to všetko nám dáva suma sumárum výsledok 25 000 korún. Peter, to ste u nás nahrali. Ďakujem pekne. Nech sa páči, na miesto. Silvia.